V rámci údržby mestskej zelenie pokračujú zamestnanci oddelenia verejnoprospešných služieb Mestského úradu vo Vranove nad Topľou s orezom a s výrubom naletových drevín a stromov na území mesta. Aktuálne sa vykonáva orez stromov, a to na Hlovíkovej ulici a Okulke. Následne sa bude s orezom pokračovať na Rázusovej ulici. Samotný orez vykonávame hlavne z estetickej funkcie, ale aj omladzujúcej, aby tie koruny stromov znova mohli vyrásť a aby nezasahovali napríklad do elektrických káblov, do komunikácií, aby bola zväčšená priechodnosť ciest a podobne. Orez stromov vykonávajú pracovníci oddelenia verejnoprospešných služieb na základe vykonaného monitoringu a vypracovaného harmonogramu prác, ale aj na základe podnetov a žiadosti od obyvateľov mesta. Občania oznamujú svoje požiadavky oddeleniu životného prostredia. Následne zamestnanci oddelenia životného prostredia spolu s našimi zamestnancami pôjdu, odkontrolujú, odkomunikujeme s občanmi, či je to potrebné, či to nie je potrebné vyrezať, a až následne pristúpime k samotnému výrubu alebo orezu jednotlivých stromov. Vo väčšine prípadov je realizovaný omladzujúci rez, ktorý plní estetickú úlohu a zároveň zabezpečuje aj dostatočný prísun svetla. U stromov v blízkosti komunikácií, chodníkov a obytných domov sa každé 2 až 3 roky realizuje tzv. Orez na hlavu. Rezy na hlavu, to je na stromoch, ktoré sú vlastne takto upravované už od 80. rokov. Tie stromy majú vyše 40 rokov. Sú to zväčša lipy alebo javory, ktoré sú na ulici Janka Kráľa, na hlavnej ulici na Dukľanských hrdinov. Tieto je potrebné takto upravovať vzhľadom na to, že majú bohatý koreňový systém, urobia veľa prirastkov ročne a sú na takýchto miestach, kde nie je možné vytvoriť obrovskú korunu, lebo by zasahovali buď do elektrických káblov, alebo by zasahovali do komunikácií, či už chodníkov, alebo ciest. A potom vykonávame iné rezy, napríklad tvarovací rez, kde sa nenechá len peň a hlava ako na hlavu, ale sa vytvaruje nejaká koruna. Ona si potom pustí nové výhonky a z tých sa zase vytvaruje nejaký tvar, aby tá koruna bola mladá, aby v nej neboli staré vysnuté konáre, ktoré by mohli padnúť a niekomu ubližiť, a aby tu vplnilo aj estetickú úlohu. Orezy a výruby stromov a naletových drevín vykonáva mesto každoročne po ukončení vegetačného obdobia, a to vo vlastnej réžii. Tieto činnosti vykonávajú naši zamestnanci, čiže robíme to vo vlastnej réžii, máme na to techniku, máme vysokozdvižnú plošinu, máme ľudí, ktorí sú na to vyškolení, pilčikov, práce vo výškach musia mať, rozumejú aj drevinám, takže robíme to výlučne sami. Robí sa to v mesiacoch október až február, pričom najprv sa začína s výrubmi drevin, ktoré je potreba odstrániť. A neskôr sa pokračuje v orezoch.